1992. Väčšina nápadov sa skončí v koši. My sme v koši začínali. 120 metrov štvorcových skladu, jedna kancelária, jedna Avia, jedna Škodovka. Neveľký kolektív ľudí húževnato buduje svoje zázemie. Telefonicky i osobne rozširuje sieť dodávok liekov, zdravotníckeho materiálu a doplnkového sortimentu. Sťahuje sa do Prievidze a vytvára základy budúcich dobrých vzťahov s výrobcami a dodávateľmi. V 1995. V Bojniciach vyrastá nová dominanta Unifarmy. Gróf Pálffy by sa čudoval. Naša SROčka sa transformuje na akciovku a akcie sú ponúknuté lekárnikom. Tí takto získali rozhodujúci podiel v spoločnosti, ktorá sa postupne stala ich spoľahlivým partnerom a taktiež ochrancom slobodného lekárenstva na Slovensku. Žiaden lekárnik si nepôjde kúpiť acylpirín do inej lekárne, ale kúpi si ho vo svojej. Rovnako lekárnik, ak je majiteľom lekárne, bude objednávať lieky od svojej firmy, od Unifarmy, lekárnickej distribúcie. Už si môžem aj listovať v našom odborno-informačnom časopise Lekárnik a v ňom čítať o rôznych významných podujatiach. Stretnutie bývalých spolužiakov z fakulty či kolegov z celého Slovenska si získalo medzi lekárnikmi veľkú popularitu. Unifarma Show. Pamätám si jednu z prvých vernisáží. Lekárnik Mireček Vereš a jeho maľby. Prijímame prvé gratulácie. Já bych především řekl, že je to obdivuhodné, co za 5 let dokázali a dostat se za 5 let na druhé místo ve velkodistribuci na Slovensku. Zásobovat přes 1000 lékáren, to je veliký kus práce. Moje skúsenosti s Unifarmou musím hodnotiť kladne, pretože to je firma, ktorá vždycky dodrží slovo. Keď si človek objedná, má záruku, že dostane tie prípravky včas. A to je to hlavné, čo lekáreň ako potrebuje pre svoju prácu. – 1999. Mám rád míľniky. Tým ďalším bolo otvorenie novej administratívnej budovy Unifarmy v Bojniciach. Fascinuje ma podobnosť s Bojnickým zámkom a liekovkou a snaha o čistotu, tradíciu a trvácnosť. Vďaka, profesor Kepl, za stavbu roka 1999. Ďalšími konárikmi sú dôležité stretnutia lekárnikov, medzi ktorými dominuje Lekárnický kongres. Som presvedčený, že to je veľmi potrebná akcia a som rád, že sa založila tradícia. Pevne verím, že to bude ďalej pokračovať. Našich ľudí práca baví a je to vidieť aj v ich osobnom živote. Púšťajú sa napríklad do okrem odborných a spoločenských podujatí aj do športových duelov a ako magnet ťahajú známych gratulantov. Ja som veľmi rád, že existujete, že ste taká dobrá firma, pretože my, páni vo veku, už vás budeme potrebovať čím ďalej, tým viac a viac. Chcem povedať, že som proste rada, že ako patrím k Unifarme a myslím si, že Unifarma pomáha nám všetkým. Želal by som si, aby Unifarma ostala takouto i nielen ďalších 10 rokov, ale i ďalej do budúcnosti, pretože má na to potenciál, má na to chuť, entuziazmus perfektných ľudí a hlavne ľudí, ktorí majú čisté lekárnické charaktery. 2007. 15. narodeniny sme oslávili s lekárnikmi a samozrejme našimi zamestnancami, veď sme jedna veľká unifarmácka rodina. Vážení priatelia a kolegovia z spoločnosti Unifarma
k 15. výročiu veľmi úspešného pôsobenia vašej spoločnosti. Som jeden z tých, ktorý mal tú česť stáť pri zrode tejto akciovej spoločnosti. Je to akciová spoločnosť lekárnikov, nezávislá spoločnosť, ktorá nemá za cieľ ukracovať lekárnikov, ktorá naopak pomáha lekárnikom rozvíjať jej činnosti. Sme, myslím si, jedna veľká rodina. Je mi cťou, že som dostala možnosť zablahoželať prvej slovenskej lekárnickej akciovej spoločnosti Unifarma k jej 15. výročiu vzniku. Za touto spoločnosťou stoja ľudia s veľkým srdcom, ktorým nie sú ľahostajné osudy iných ľudí. Unifarma nie je mojím konkurentom, ale partnerom. A viete prečo? Pretože nevlastní lekárne, nešpekuluje nad tým, ako dobehnúť lekárnika, ale práve naopak má snahu lekárnikom pomôcť. Vznikom a rozvojom firmy Unifarme vidieť, že táto firma sa stará a záleží na tom, aby pozdvihla životnú úroveň príslušnej oblasti. Je to predovšetkým v zdravotníctve, kde by som nazval činnosť Unifarmy priam charitatívnu, lebo rozvíja oblasť, ktorá v súčasnosti v našej spoločnosti je najhoršie postavená. Unifarma je aktívna celých 15 rokov. Vždy reaguje na situáciu, či v spoločensku alebo v zdravotníctve. A myslím si, že tým najsprávnejším spôsobom, bolo to vidno aj na dnešnom vystúpení, účasť pána prezidenta nás, dá sa povedať, že dojala. Také ocenenie, to sa často nevidí. Vždy sa teším na lekárnický kongres. Toto odborné podujatie sa stalo diskusným fórom, kde prezentujú svoje prednášky významné osobnosti z rôznych oblastí liekového reťazca, naši politici, predstavitelia lekárnických komôr aj zo zahraničia, či členovia Europarlamentu. Lekárnik nie je podnikateľ v pravom slova zmysle, ktorý sa v prvom rade snaží maximalizovať svoj zisk. Preto ani pacient, a dovolím si to povedať práve tu na pôde Kongresu lekárnickej komory, sa nemôže stať a nemôže byť len klient alebo zákazník. Súčasné vedenie fakulty si uvedomuje, že len v spolupráci s lekárnikmi môže nastať určitý obrad, môže nastať určitý posun a doslova do písmena je tá prosba, aby lekárnici zasahovali priamo do diania na fakulte. Som hrdý na každodenný kontakt s ľuďmi, ktorí menia nielen môj život. Som hrdý na medzinárodnú cenu Ruband Honor, ktorej laureátom sme sa stali v rámci prestížnej podnikateľskej súťaže European Business Awards. Súčasnosť je prelomová. Svet je v kríze. A tá zasahuje aj do nášho lekárnického života. 30% lekární aj na základe celej legislatívy degresívnej marže znižovaní cien liekov je naozaj v súčasnosti v červených číslach. Dnes naozaj existencia lekární je ohrozená. Nie sú len v lekárne v ohrození aj pacient, v ohrození aj štát. Súčasnosť je nielen o kríze. Pozrite sa okolo seba. Je o oslave. A tých 20 rokov, okrúhlych presne ako tabletka, je najmä o ľuďoch. Odborne rastú, skúsenosti ich zoceľujú, profesíne rozkvitajú a ich práca prináša plody. Sú ako zdravý a košatý strom. Sme v Bojniciach, ktoré boli až donedávna známe vďaka zámku, jednej z najromantickejších a najnavštevovanejších kultúrnych pamiatok v strednej Európe. Od roku 1999 však v Bojniciach stojí moderné administratívne a skladové centrum Unifarmy, ktoré ohúri svojou dokonalosťou. Budova získala prestížne ocenenie Stavba roka 1999. Jej architektúra, podobne ako všetkých stredísk Unifarmy, korešponduje s filozofiou firmy.
Dôležitá je efektívnosť, spoľahlivosť a ústretovosť. Tieto vlastnosti sú reprezentované aj použitím korporátnej modrej farby. Zamestnanci našej spoločnosti pracujú v trojzmennej prevádzke a Unifarma zabezpečuje strategický presun tovaru od vyše 600 výrobcov a dodávateľov, čo je približne 20 000 druhov liekov a doplnkového sortimentu medzi jednotlivými strediskami 24 hodín denne. Niekoľko krásnych rokov som pracoval v lekárni. Po revolúcii v 89. roku nastali problémy v distribúcii liekov so zásobovaním obyvateľstva liekmi. Rozhodol som sa, že skúsim niečo iné. Rozhodol som sa, že založím distribučnú spoločnosť. Nemal som skúsenosti, nemal som kapitál, preto som oslovil svojich kolegov, lekárnikov, spolužiakov, kamarátov, či by išli so mnou do spoločného podnikania. V tom období popri štátnom podniku Medica vzniklo už viacero súkromných distribučných spoločností. Tak preto sa kolegovia na to dívali skepticky a hovorili, že neúspejem a skrachujem do roka, do 2. Napriek tomu som to skúsil. Prenajal som si priestory na rolníckom družstve v Kuši. Využil som svoje kontakty, známosti, zabezpečil som lieky, najprv zo Slovakofarmy, následne z Lečín, potom Achemy, potom aj od zahraničných spoločností. A presvedčil som kolegov, že naozaj distribuovať lieky viem. Lekárnici z celého Slovenska sa stali majoritnými, ja som sa stal minoritným akcionárom, zostal som riaditeľom, ale s pomocou nich sme v praxi uplatnili to naše základné poslanie. Lekárnik akcionár svojou obchodnou stratégiou ovplyvňuje zisk svojej lekárne, ale aj svojej akciovej distribučnej spoločnosti, kde je spoluakcionárom. Mali sme veľa krásnych, úspešných rokov, mali sme aj roky problémové. Napriek tomu sme každý rok vyplácali našim akcionárom, lekárnikom pekné dividendy. Rozhodujúcu časť zisku sme každý rok spätne investovali do zdravotníctva a dnes sa môžeme pochváliť, že prevádzkujeme, vlastníme 4 veľmi dobré zdravotnícke zariadenia, nemocnicu Košice-Šaca, nemocnicu Banovce, nemocnicu Handlová a posledný náš projekt Unikliniku kardinála Korca. Celých 20 rokov sme sa snažili pracovať čestne, eticky, nepodľahli sme žiadnym návrhom na rôzne kartové dohody, nepodľahli sme žiadnym pokušeniam a zotrvali sme vo svojej pôvodnej filozofii, vízii a stratégii. Aj dnes je Unifarma garant stability trhového prostredia. Vďačíme za to nášmu princípu viacgeneračnosti, ktorý sa uplatňuje aj v akcionárskej štruktúre, že dnes veľakrát pracujeme s deťmi našich pôvodných akcionárov, ktorí preberajú do vlastníctva lekárne po svojich rodičov, ale takisto pracujeme so zamestnancami, ktorých rodičia pred 18-20 rokmi začali pracovať v tejto akciovej spoločnosti. Samozrejme, chcel by som poďakovať jak našim spolupracovníkom, tak aj našim akcionárom. Nerobíme len pre nich, robíme pre prospech všetkých lekárnikov a sekundárne aj pre pacientov na celom Slovensku. Ja mám k Unifarme veľmi pozitívny a osobný vzťah, pretože som sa narodila tu v Bojniciach, vyrastla som v Prievidzi a potom, keď som dlhšiu dobu žila v Bratislave, tak biele autá s logom Unifarmy mi vždycky v Bratislave prinášali pocit domova a vzbudzovali vo mne pocit hrdosti na to, že v takom malom regióne vyrastla úspešná firma, ktorá má pôsobnosť na celom Slovensku. Ja zvyčajne jubilantom želám zdravie, lásku a úspechy. Rovnako aj Unifarme želám zdravý rast, zamestnancov, ktorí milujú svoju prácu a úspešnú a dlhú existenciu.
Ide skutočne o synovský vzťah, keďže som začal pracovať v unifarme už počas štúdia na vysokej škole a všetko, čo som sa naučil práve tu a snažím sa to maximálne využívať. Tak ako sa unifarma dokázala prispôsobovať potrebám svojich zákazníkov 20 rokov, prajeme jej, aby to dokázala i ďalších 20 rokov a rovnako uspokojovať aj svojich zamestnancov. Keďže od malička sa pohybujem v lekárenstve, môj vzťah k unifarme je veľmi pozitívny a dnes som veľmi šťastný, že aj naša malá lekáreň môže byť jej súčasťou spoločnosti, ktorá vznikla na myšlienke vytvoriť viacgeneračnú lekárnickú akciovú spoločnosť, ktorá zastupuje všetkých lekárnikov. Zároveň tým by som jej chcel popriať len to najlepšie, čo automaticky prajem sebe aj všetkým ostatným lekárnikom, pretože pokiaľ sa bude dariť unifarme, nám sa bude rovnako. V unifarme dokážeme efektívne zabezpečiť zásobovanie lekární a nemocníc v rámci celého územia Slovenska. A to vďaka 3 moderným obchodno-distribučným strediskám v Bojniciach, Bratislave a Prešove. To bratislavské sme otvorili presne pred 10 rokmi. Nie len z hlavného mesta našej republiky sa na základe jednotlivých, už aj elektronických objednávok tovaru pomocou poloautomatických vyskladňovacích liniek dostane tovar s sieťou distribučných ciest rýchlo k zákazníkovi. Naše zásobovacie vozidlá najazdia denne viac ako 25 000 kilometrov. Máme certifikát ISO 9001 2008 na veľkodistribúciu, ale aj výrobu liekov. Štátny ústav pre kontrolu liečiv nám udelil potvrdenie o dodržiavaní zásad správnej veľkodistribučnej praxe. Kvalita produktu je pre nás prvoradá. Po celý čas, od príjmu lieku, prechodného skladovania aj distribúcie. Ja som v unifarme našiel všetko to, čo som očakával od tejto práce. Našiel som spojenie manažerskej práce s odbornosťou, som farmaceut a tým pádom nástup do unifarmy bola pre mňa veľká výzva. To, čo mňa osobne upútalo, je záujem vedenia o zamestnancov, napríklad aj v takej podobe, že sa nezabúda na jubilantov, posielajú sa blahoželania, odmeňovaní sú ľudia. Toto sú také veci príjemné, ktoré po tej sociálnej stránke veľmi dobre pôsobia na zamestnancov. Jubilantke prajem len to najlepšie. Nech sa unifarme dobre darí aj do tých ďalších rokov. Nech sa jej darí naplňať víziu, ktorú má pred sebou, ktorá je správna a ktorá je dobrá a o ktorej svedčia aj dobré výsledky, ktoré unifarma neustále a pravidelne dosahuje. Tak môj vzťah k tejto firme by som povedala za tie roky, ktoré som tu. A je to veľa rokov, 17. Som to od vzniku pobočky je už takmer rodinný. Človek je šťastný vtedy, keď je spokojný s tým, čo robí a ako to robí. A ja proste takúto spokojnosť pociťujem v unifarme. V unifarme pracujem už 7 rokov, za čo vďačím aj svojej rodine, ktorá mi pomáha pri mojich pracovných povinnostiach. Unifarma znamená pre mňa životný štýl, nie je to pre mňa len práca, po ktorej zabuchnem za sebou dvere a idem domov. Unifarme ako mladej a zdravej 20-ročnej dáme by som poprial všetko najlepšie a do ďalších rokov, aby sa predierala trhom bravúrne ako doteraz. Za 20 rokov sa unifarma vypracovala na popredné miesto slovenskej distribúcii. Čo by som jej želal do ďalšieho obdobia? Jednoznačne naďalej profesionálny prístup motivovaných zamestnancov unifarmy a čo najviac disciplinovaných zákazníkov.
20-ročný človek je mladý človek plný elánu do života a má dvere otvorené. Unifarma v týchto 20 rokoch už prekonala tie svoje detské choroby, tínidžerské choroby, už nastúpila na ten krok dospelosti. A preto by som jej prijala, aby dokázala prekonať všetky nekalé problémy, ktoré sú v lekárenstve, aby pomáhala lekárnikom i naďalej, aby sa lekárnici mohli o ňu oprieť, ale zas naopak, aby sa aj ona mohla o lekárnikov oprieť. Smerujeme na východ, kde sa v roku 2002 Unifarma rozhodla investovať aj do ochrany zdravia ľudí, kúpov, nemocnice, Košice, Šaca. O 2 roky neskôr otvorila obchodno-distribučné stredisko v Prešove a v tom istom roku sa ďalším zdravotníckym zariadením v rodine Unifarmy stala aj nemocnica Handlová. Po nej pribudla v roku 2006 nemocnica Bánovce a v roku 2008 Uniklinika kardinála Korca v Prievidzi. Aj takto Unifarma prispieva k skvalitňovaniu starostlivosti o zdravie občanov na Slovensku. Aj v Prešove majú zamestnanci Unifarmy komfortné priestory a bezpečné pracovné podmienky technicky na vysokej úrovni. Unifarma je stabilnou a serióznou firmou s plným sortimentom a kvalitným servisom, na ktorú sa lekárnici vždy môžu spoľahnúť. Kvalita sortimentu a služieb, flexibilita a rýchlosť distribúcie liekov boli od začiatku najväčšou devízou firmy. Teší nás, že každý tretí liek prechádza do lekární a nemocníc cez Unifarmu. A vďaka prešovskej Unifarme sa lieky dostanú vždy na čas aj na najvýchodnejší cíp našej krajiny. Želám Unifarme jubilantke do ďalších rokov, aby si zachovala svoju stratégiu a svoju filozofiu, aby si vždy našla tú správnu cestu a zároveň, aby zostala verná hodnotám, pre ktoré si ju vážime. Tak vzťah sa musí prežívať, nemôže sa popisovať. Ja ten svoj s Unifarmou už prežívam takmer 10 rokov. Dynamicky sa vyvíja, je dobré, že sa vyvíja aj Unifarma, pretože firma, ktorá stagnuje, umiera. Neustále sa musíme prispôsobovať turbulenciám na trhu, stále menej právnej legislatíve. Aj napriek tomu je Unifarma jediná distribučná firma, ktorá nestratila svoju tvár, ktorá stále má svoju filozofiu a svoje princípy. Unifarme želám 20. výročiu predovšetkým pevné ekonomické zdravie, prežitie prelomového roku 2013 a hlavne pochopenie jej filozofie a princípov lekárňami, ktoré s nami doteraz nespolupracujú. Unifarma nie je iba obchodný partner, ale aj jedinou distribučnou firmou, ktorá má reálny záujem na zachovanie nezávislého lekárnického stavu. Pri tejto príležitosti 20. výročia vzniku chcem popriať hlavne veľa spokojných partnerov, takých ako som ja. A verím, že spolu s projektom Plus lekáreň vytvoríme prostredie pre zachovanie nezávislého lekárnického stavu. Ak milujeme to, čo robíme, potom sa to nepovažuje za prácu. Ja som mala to šťastie, že vďaka lekárnikom, ktorí mi boli zverení a vďaka kolektívu, v ktorom pracujem, môžem túto prácu milovať. Pracujem v Unifarme 17 rokov. Bez vnútorného pokoja neexistuje pravý úspech a preto prajem Unifarme a lekárnikom, ktorí tvoria túto Unifarmu, hlavne veľa pokoja, zdravia, úspechov pracovných a Božieho požehnania, aby sa im darilo. Ja by som to trošku začal takým iným spôsobom od predchádzajúceho pracoviska. Už to bolo 17 rokov, čo som v Unifarme.
a nedá sa to jednoducho porovnať. Tá čistota, tá precíznosť práce, tá práca s ľuďmi. Našej jubilantke 20-ročnej ja osobne želám veľa ďalších úspechov, aby bolo veľa práce pre nás starších, samozrejme aj pre tých ostatných a mladých ľudí, aby sa doslovne hrnuli a žiadali o zamestnania v tejto firme, lebo táto firma je veľmi dobrá. Budúci rok v apríli to bude 10 rokov, čo nemocnica sa spojila s Unifarmou. A vlastne tieto roky sú rokmi mnohých úspechov. To, že nemocnica dokázala dať vznik klinikám a že vlastne stalo sa z nás univerzitné pracovisko, to je ohromné ocenenie pre nás všetkých. Ako náhle sa mi predstaví názov Unifarma, vnímam predovšetkým jej zakladateľa, doktora Juríka a zároveň generálneho riaditeľa. A potom tú celú partiu mojich dobrých známych lekárnikov, s ktorými som sa stretával v posledných 15 rokoch a musím povedať, že je to veľmi veselá a veľmi fajn partia ľudí, ktorí vlastne dotvárajú celú tú spoločnosť v mojich očiach. Tak Unifarme ako jubilantke by som chcel popriať predovšetkým zdravie všetkým. Potom určite úspech a krásnu rodinnú atmosféru, priateľské vzťahy. Tak aj vďaka Unifarme máme takéto prístrojové vybavenie na sále, aké máme, vďaka ktorému môžeme robiť širokú škálu endoskopických výkonov. Dovolte mi, aby som na tomto prekrásnom mieste zablahoželal našej 20-ročnej jubilantke, tak ako práve tomuto včera narodenému novorodencovi do ďalšieho života veľa krásnych, úspešných a zdravých liet. Unifarmu vnímam nielen ako materskú firmu, ale ako kvalitnú firmu so stabilným zázemím a tradíciou. Je to určite jedna z mála firiem, ktorej sa podarilo vytvoriť skutočné a pevné puta nielen medzi svojimi zamestnancami, ale aj medzi svojimi zákazníkmi. Hovorí sa, že keď chceme byť v biznise úspešní, musíme mať biznis v srdci, respektíve srdce v biznise. A myslím, že naša Unifarma to tak určite má a preto tu dnes spoločne oslavujeme jej 20. výročie. Ale musím dodať, že Unifarma je ženského rodu a určite mi ženy dajú za pravdu, že máme to ťažšie ako muži, preto by som jej chcela popriať ďalšiu úspešnú budúcnosť. Aj Donald Trump v niektorých zo svojich rozhovorov povedal, že prácu, ktorá hovorí sama za seba, netreba prerušovať. Unifarma mi poskytla novú pracovnú príležitosť, ktorá bola pre mňa veľkou pracovnou výzvou. Tým, že Unifarma, prvá slovenská lekárnická akciová spoločnosť, otvorila Unikliniku v roku 2008, tak poskytla túto príležitosť viacerým ľuďom. Uniklinika je poliklinické zdravotnícke zariadenie, ktoré poskytuje zdravotnícku starostlivosť v neštátnych ambulanciách. Je tu 47 neštátnych lekárov a 3 centrá špecializované, ktoré patria pod Unifarmu. Je to Centrum zobrazovacích metód, Centrum špeciálnej diagnostiky a Centrum fyziatrie a rehabilitácie, kde mám tu česť byť vedúcim lekárom. Unifarme želám príjemný pracovný kolektív a aby sa jej darilo minimálne tak, ako doteraz.
Unifarma pre mňa bola a bude záruka diania lekárenstva na Slovensku a konkrétne pre mňa osobne bola pri štarte mojej lekárne Maratón. Teším sa, že aj dcéra pokračuje v mojich šľapajách a naďalej spolupracuje s Unifarmou. Môžem povedať, že je zo pár vtipných príhod. Jednu poviem istotne niektoré kolegyne a kolegovia. Ja si myslím, že majú celý servis doma, keď generálny riaditeľ pri občerstvení mám aj ja jednu trofej, nezabudne niekomu dať vidličku, nožík, niekedy aj celý príbor a chudáci donesú domov. Je to niekedy zaujímavé, ale niekedy až zaražajúce, keď na letisku vám nájdu kovový predmet. Unifarma, prajem ti veľa šťastia a úspechov, lebo šťastie Unifarmy je moje šťastie lekárnika a dovol Unifarma, namiešal som ti elixír dlhovekosti a pripijam na tvoju dlhú cestu životu. Takže som veľmi rada, že som dostala túto možnosť ako tretia generácia lekárnikov v našej rodine poďakovať Unifarme za to, že nado mnou drží ochranné krídla a že mi umožnila rozbehnúť podnikanie v tom, čo ma baví, a to je farmácia. Tak Unifarma ako lekárnická spoločnosť je známa predovšetkým svojou stabilitou, serióznosťou a spoľahlivosťou. Jeden veľmi významný faktor, ktorý je charakteristický pre Unifarmu, je ten, že po celých 20 rokov umožňuje nám, lekárnikom, sa stretávať, vymieňať si vzájomné skúsenosti a poznatky. No ja by som chcel zaželať Unifarme v ďalšom období veľa obchodných úspechov, aby aj ďalšie generácie lekárnikov boli s ňou spokojní a zažili s ňou veľa a veľa krásnych chvíľ. Pracujem v slovenskom lekárenstve 45 rokov, takisto aj moja manželka. Syn je takisto lekárnikom. Pred pár dňami sa nám narodil vnuk, ktorý snáď bude pokračovať v našich šľapajách. Unifarmu považujeme všetci lekárnici ako stav za pilier slovenského lekárnictva súčasného, jednoznačne. Unifarma má 20 rokov, dožila sa vlastne 2 desaťročí v zdraví. Je to vlastne šarmantná mladá dáma, ktorá má budúcnosť pred sebou. Čo jej zapriať? Dlhé roky veľmi dobrej a úspešnej spolupráce s lekárnickým stavom a mnoho plodných nápadov, aby sa držala aj v ďalších rokoch tak, ako doteraz. Už 20 rokov sme korene, kmeň a koruna jedného stromu. Už nie sme tínedžeri. Pozeráme sa do budúcnosti s novými plánmi a s ambicióznymi cieľmi. Čo ste robili v roku 1992? Ja som sa rozhodol zasadiť semienko. Vyrástlo. Pozrite sa okolo seba. Vďaka vám všetkým sa Unifarma, prvá slovenská lekárnická akciová spoločnosť, za tých 20 rokov vypracovala na jednu z najväčších, najstabilnejších, najdôveryhodnejších a najdôležitejších súkromných spoločností v slovenskom zdravotníctve.